a vlastně išla som hlavou dole. No, jo, právě, no. To ještě máš dobře, že to padla takhle, no. A tam byl písek, nebo co ti tam šlo? Ale to šmíka, no. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video zo Survivor, epizóda 47. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A že by zrovna výhoda, že nemůže ten, kdo vyhraje individuální imunitu, zvolit koho do duelu, to je taková výhoda, která se mu vlastně hodí, protože to by znamenalo, že ho nemůžeme zvolit, i kdybychom vyhráli individuální imunitu. Vláďovi som povedala, že my tri s Niky a Verčou sme sa dohodli, že sa kľudne napíšeme a že budeme kamarátky naďalej a že to je hra, ale samozrejme ja by som dievčata v živote nenapísala. Vyjadrila sa Chili po rozhovore s Vladimírom. Ale počkej, a že mám dneska zabojovať? Že mám dneska zabojovať o tú imunitu? Že to třeba dají po dobrej? To je fakt. Takže ona jde tohle. Tak to je fakt. Johy si bokom zavolala Chili a Nikolu. Oznámila im, že obidve jej veľmi prirastli k srdcu a jej ľúto, že im musí povedať, že môže prísť deň, kedy ich na kmeňovej rade napíše. Nemusí to byť zajtra, alebo pozajtra, ale kľudne až vo finále, ak by sa tam ocitli oni. A udělá ten nejhloupější herní tak, a to je to, že za náma přišla a řekla: ahoj holky, chtěla jsem vám jenom říct, že vás zradím, nicméně mám vás ráda, ahoj. Vidím, že akože fakt sudíš super po tom, čo počúvam. No, protože si o nás myslíš? Přiváší něco, prostě nějaká špina z jedné strany a pak špina z druhé strany. Tak já nevím, čo mám prostě tady v téhle hře věřit, chápeš? Okay, tak. Takže já o tom vím. Stejně tak, než šla Johy za váma, tak mi právě oznámila, že nebude v naší alianci. Ona ti to řekla? Ona mi to řekla. Včerajší súboj o odmenu ovládla Veronika, ktorá ho vyhrala a vzala so sebou ďalšie tri vyvolené na obed a užili si ho s radosťou aj s úsmevom. Dnes však žiadna radosť ani úsmev nebude, pretože je tu súboj, ktorý víťazovi ponúkne to najcennejšie, čo môže získať, a to je imunita. A jestli mám od doktora svolení, aby hrála, tak minimálne to skúsim. Fajn, dobře. To znamená, že Veve se zapojí, skúsi to. Přestože Johy říká, že si tu odměnu s náma extrémně užila, tak dneska z jejich úst zněly jiný slova, tak asi kvůli tomu mi to přišlo úsměvný. Dnešná hra o individuálnu imunitu bude prebiehať tak, že prebehnú dlhým parkúrom, kde v poslednej časti nájdu časti skladačky, ktorú musia zložiť ešte predtým, ako sa dostanú do finálovej časti. Tam musia trafiť biely terč, následne vyjdú ďalšie dva. Na tanier potom umiestnia sáčky s pieskom a úplne nakoniec rozbijú keramickú dosku. Ten, komu sa to podarí ako prvému, získava bod vo štvrťfinále. Vo štvrťfinále sa hraje na 2 body, v semifinále a finále sa hraje na 1 bod. Hru začína Vladimír a Johy. Vyraziť k finišu. Vláďa preklopil prvý cieľ. V tejto chvíli to bola Johy, ale nestihla. Z tejto dvojky vypadáva Johy. Ďalej sa proti sebe postaví Ksenia a Veronika. Z nich dvoch vypadáva Veronika. Z dvojice Branislava a Chili vypadáva Chili. Zo ženskej dvojice Veve a Nikola vypadáva z hry Nikola. V semifinálovej hre nastúpi proti sebe Vladimír a Branislav. Vypadáva Branislav. Zo ženskej dvojky Veve a Ksenia vypadáva z hry Veve. Do finále sa tak dostala Ksenia a Vláďa. Z tejto dvojice vypadáva Ksenia a tak individuálnu imunitu získava Vladimír. Na kmeňovej rade tak opäť môže zostať kľudný, pretože v hre nie je ohrozený. Naviac bude môcť vybrať druhého duelanta do duelu. Gratulace a znovu si svého najlepšieho kámoše v téhle hře môžeš odnesť na krku. Mať tieto imunity na krku trikrát za sebou som vedel, že je neľahká úloha. Už iba percentuálne nie je iba z pohľadu, či tu mám silných súperov alebo nie. Súperi sú tu silní, takže istota to nikdy nie je. Je to skôr taký malý zázrak a pre mňa je to vlastne iba také splnené číslo, ktoré som chcel mať, lebo s vyhranou imunitou ešte z kmeňa v Azua sú to 4 imunity a ja som si prial vyhrať 4. Takže všetko nad už bude nad moje prianie. Vyjadril sa Vladimír na výhru individuálnej imunity. Tak to je pôvodný plán, ale tak to teď asi nebude.
Ja som Niky slúbil, že ju nezradím. Vláďa chcel, aby som jej dal hlas, keď náhodou, ale ja som povedal, že ju nezradím. Takže hlasovať za ňu nebudem. Povedal Branislav. Strašne ma to sklamalo, plus ešte nehovorila proste, že spraví všetko, aby proste som nebol označený, alebo som nešiel. A nakoniec ma označila ona sama. Ja držím s tebou, že mi môžeš veriť, že ja verím tobie. A že vlastně věřím jenom tobě, plus tím, že trošku jakože veve, že jsme se nějak domluvili. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Tak šup like a chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.